Počúvate Rádio Regina, prázdniny, tie sú vo svojej polovici a v mnohých mestách trávia deti chvíle v denných táboroch. V Púchove pripravili muzikálový tábor, ktorý trvá už 7 dní alebo až 7 dní a deti práve nacvičujú svoj vlastný muzikál. Viac sme zistili od riaditeľky Domu kultúry Púchov Miky Vargovej. Muzikálový tábor je našou letnou špecialitou. Je to jeden z 5 táborov, ktoré organizujeme počas leta pre deti. A je to taký tábor, ktorý má renome v Púchove za posledných 5 rokov také, že v jeden týždeň, keď vyhlásime, že otvárame tento tábor, napríklad v marci, tak nasledujúci týždeň už máme obsadené. Je to tak preto, že každý rok, okrem toho, že nacvičujeme naozajstný muzikál za celý jeden týždeň, tak pozývame si vždy aj nejakého hostia, ktorý je hercom a spevákom. Takto sme to mali už Nelu Pociskovú, takto sme tu mali Mirku Partlovú, Martina Madeja, Janku Lieskovskú a tak ďalej a tak ďalej. A konkrétne na zajtrajší deň máme naplánované stretnutie s Barborkou Švídraňovou, no a deti sa už samozrejme nevedia dočkať. Pripravuje sa teda muzikál, ako sa bude tentokrát volať a hlavne aká je atmosféra medzi deťmi? Tento rok pripravujeme muzikál Alica v krajine zázrakov a kým v predchádzajúcich rokoch prevažne scenár, libreto, muziku, choreografia a podobne sa snažili vytvoriť lektory a naučiť to naše deti, tak musím povedať, že tie deti sme si tak vycvičili vo úvodzovkách, že tento rok celý ten muzikál robia takmer celkom sami, s pomocou samozrejme. Akurát tým, že sme im dali urobiť profesionálne choreografie s lektormi Centra voľného času, ktorí nám v tomto pomáhajú, ale všetko ostatné je na nich a ja som presvedčená, že bude verejnosť určite veľmi, veľmi prekvapená, lebo naozaj tých prekvapení, čo sa týka muzikálu, máme pripravených dosť. Ale prekvapenie máte pripravené aj pre deti. Nie nadarmo som sa pýtala na tú atmosféru medzi nimi, pretože dnes budú v divadle údajne aj spať. Áno, možno budú aj spať, ja to nazvem tak, pretože je naplánovaná oficiálne v programe Noc v tábore, je to novinka, ale tá noc, no čiastočne teda dúfam, že aj spať budú, ale hlavne dúfam, že teraz nepočúvajú, lebo je to pre nich ešte zatiaľ prekvapenie, že chystáme pre nich jednak nočné, tak trošku strašidelné kino, jednak diskotéku, ktorú budú mať a ešte potom takú nočnú jazdu mestom, hľadanie pokladu a tak ďalej. Čiže verím, že aspoň hodinka, 2 sa nájde aj na ten vami spomínaný spánok. Tak nech sa dobre vyspia, nech si dobre oddychnú, aby sa potom vydaril muzikál Alica v krajine zázrakov. Pozdravujeme teda napriek tomu, že ste povedali, že dúfate, že nepočúvajú všetky púchovské deti, aj deti v okolí a takisto celý Dom kultúry. Informovala nás jeho riaditeľka Mika Vargová. Všetko dobré. Ďakujem pekne, dovidenia. Rádio Regina aj vo vašom meste. Púchov 100,7. Rádio Regina. Váš najbližší svet.